Nic? No Max, no szkoda. Aj mňa ešte teda. Aj žrať dostane sa výnimočne. Daj piči, no. Tak. Pozri, ona ako pekne stojí, ako si, ako je odhodlaná, že chce mať šteniatka. A to by boli pekné šteniatka od týchto dvoch. Sú veľkí obidvaja. A tu sa aj včera chladil na tejto kope. No, Víš, to sa ti darí. Maxik, no. Ideš vysoko je. Vysoko je, no. No. Už ma nemá vonku.